Takže čaute ľudia, vítajte môjho ďalšieho dielu. No, dneska si ideme zahrať Call of Duty Ghost. Toto videjko bude trochu kratšie. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak ja natočím rôzne iné diely. Keď počujete z tej telky také divné zvuky, to tí retardi furt rozprávajú cez mikráky, takže je ich počuť všade na online. Toto je online server. No a toto sa vám bude páčiť, môžeme natočiť potom ďalšie diely, akože jak kempíme, tam so snajperkou a rôzne diely. Tak. Ale musí sa vám to veľmi páčiť. My si zoberieme, tieto ľadovky som si sám vytváral, takže ja si dám asi tento. No a poďme na to. Ako môžete vidieť, toto je môj online-kový tým. Tento vyzerá, keby sa na neho niekto slušno povedané vysral. To myslím úplne detailne vážne. Tak my pôjdeme za ním, lebo vyzerá, že je dosť naspídovaný. Sakra! No, dobre, to je mŕtvý. Ako môžete vidieť, teraz som to dostal. Tak, poďme na to. Jeden je mŕtvý. Ako môžete vidieť, akože nič proti ženám, ale nemalo si začínať. No a teraz tak vyzerá, že sa mi prišla pomstiť. Dobre, už som zabudol dvoch. Musím byť aspoň prvým. To je môj. A zase tie retardované veci si tam rozprávajú. Šušľu, keby ono. Ale nie sú to Slováci ani Češi. By som sa bala, že ma prídu zbiť za to. Ale isto si nekúpia letenky a prídu za mnou a ma zbijú. Ale... Dobre. Zbavili sme sa ďalšieho retarda. Dobre. A je to zlé. Dáme si také mieritko a ideme na to. Tak, my si to obídeme. Tak. Sakra, v tomto nebudú. Dobre. My si tu postavíme radar. A ideme ich prekvapiť zozadu. Keď niekto zomre. Dobre. A zase sme to dostali. Ako môžete vidieť, nie som žiadny profi hráč, ale tak, celkom mi to ide, keď tak, no, povedať. Ježiš, to sme zabili. Ako môžete, no, predstavím vám moje granáty. Flashbang. No, podľa všetkého som oslepil celý svoj tým. Granát. To som aj nestíham. Dobre. Hodím nám tú muníciu pre všetkých, čo sú so mnou. Tam sa vám spávne hociaká zbraň. No ale tak mne sa spávnila isto taká najlepšia. No, vylez. Tri. Pau. Poďme na to. Sakra. Á, ona ležala. Viete čo, v tejto hre nemám rád ženy. Sakra. Zozadu. Ale nám to nevadí. My sa budeme tváriť, že nič sa nestalo.
s pištoľkou. Dáme si inú zbraň. Na budúcom kole, no nie, ako zomriem, tak dostanem tú zbraň, ako som si teraz vybral. Ale isto Call of Duty pozná veľmi veľa z vás. No. Tak. Poďme. Ako môžete vidieť, dostal som taký headshot, že z toho bude ešte mu dlho zle. No ale teraz máme veľmi dobrú zbraň v rukách. Ja neviem hrať normálne to. Poďme hore. Dobre, tam sú naši. Toto čo bolo? Dáme si jednu zbraň. Tam je niekto. Dobre, tak toto nám celkom vyšlo. Dáme si samopal. No predtým my sme nemuseli odletieť. Dobre. Takže sme vyhrali. Teraz ma ukážu, ako som zabil. Ja toho tu. Dobre, tak to by bolo všetko. Ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite dať like, odber, koment. Ak bude veľa lajkov, môžeme, alebo ak sa vám to bude páčiť, veľa shľadnutí, tak ja to môžem natočiť ešte viac časti. Takže lúčim sa s vami a čaute.